To bylo šikovné, velmi šikovné. Rebeka teraz pochybuje a ty jej teraz budeš jakože držat stranu, hej? Ale no tak, já vím, že Linda klame, tak ale potom... či náhodou neklameš aj ty? No, nešel si po něj? To by se ti hodilo, aby som se spochybnil ještě viac a aby si ju mohl začet balit sám, že? Ale prosím, že netrep. Linda sa ti do kariet hodí. Možno si ju sám nahuckal proti mne. Idú na nás z dvoch strán, Rebeka, ti vravím. Šialená Linda a žiarlivý Balok. Idú po nás ako velociraptor. V skutočnosti je pravda aká? V skutočnosti je pravda taká, že o chvíľu atestuješ a takýmito kravinami by si sa vôbec nemala zaoberať, takže... Tak sa atestuj najprv ty. Povedz mi, či si balil Lindu. Nie, nebalil. Nie. Ale dobre, Linda je magor a možno niečo pochopila úplne inak, ako som to myslel. Prečo ti nestačí, čo povedal Dušan? A čo keď si s ňou flirtovala, ona to pochopila tak, že ťa môže zbaliť? Musím ísť, drž mi palce. Počkaj. Si dobrá? Si perfektná? Si najlepšia na svete? Jasné. Dáš to? Jasné? Jasné, jasné. Keď to povieš ty, stelesnenie úprimnosti.